Ahojte, tak v dnešnej trojminútovke o kreativite a o veciach, ktoré s ňou súvisia, sa budeme zaoberať spätnou väzbou. Každý z nás, z ľudí, ktorí sa venujeme výtvarnému umeniu, divadlu, filmu, hudbe, spevu a tak ďalej, potrebujeme času na čas vedieť, ako na tom sme. Potrebujeme počuť, čo si myslia naši blízky, kamaráti, známi, ale aj odborná kritika, verejnosť, aby sme vedeli, čo zlepšiť a čo robiť inak. Ale musíme si dávať pozor, kto vlastne tú kritiku hovorí. A tomu sa venuje práve Austin Kleon vo svojej knižke Ukáž, čo robíš v kapitole Nekrm trlov. Tak mi dovolte, aby som dnes prečítal niekoľko myšlienok z tejto kapitoly. Opäť len pripomínam, že tá kniha je v češtine, tak sa môže stať, že sem tam sa do prekladu dostane aj nejaká chybička. Tak mi to odpustite. Prvým krokom hodnotenia spätnej väzby je posúdiť, od koho prišla. Chcete spätnú väzbu od ľudí, ktorým na vás a na vašej práci záleží. Dávajte si veľký pozor na hodnotenie od niekoho, kto do tohoto okruhu nepatrí. Troll je osoba, ktorú nezaujíma zlepšovanie vašeho diela. Troll vás bude len provokovať nenávistnými, agresívnymi alebo znepokojujúcimi komentármi. Pokiaľ sa s takýmito ľuďmi zapletiete do debaty, nič tým nezískate. Nekrmte ich a oni väčšinou odídu. Trolovia sa môžu zjaviť neočakávane a vyskakovať na nečekaných miestach. A úplne najhorší troll je ten, ktorý žije vo vašej hlave. Je to hlas, ktorý vám našepkáva, že nie ste dosť dobrí, že stojíte za starú belu a že z vás nikdy nič poriadného nebude. Je to hlas, ktorý vám našepkáva, že všetko, do čoho sa pustíte, nemá zmysel. Máte problém s trolom? Používate na sociálnych sieťach tlačidlo pre blokovanie. Vymažte hnusné komentáre. Moja žena, hovorí Kleon, uvádza. Pokiaľ sa ti niekto vykadí v obývačke, nechal by si si to tam? No nie. Zlé komentáre sú to isté. Mali by ste ich pozbierať a vyhodiť do odpadkov. Možno sa dostanete do bodu, kedy budete zvažovať úplné vypnutie komentárov. Mať komentáre odomknuté znamená vyzývať k komentovaniu. Pod obrazmi v galérii nie je miesto, kam by mohol niekto napísať svoj názor. Uvádza maliarka Natali Diova. Ak dočítate knižku, tiež nemusíte hneď vedieť, čo si o niekde kto myslí. Umožnite ľuďom, aby vás kontaktovali priamo. Alebo ich nechajte, nech si vašu prácu nakopírujú a tam nech si o nej trepú do Aleluja.